Navrhovateľa pána ministra, či chce vystúpiť v záverečnom slove. Je tomu tak? Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem vám za poznámky alebo veci, ktoré vidíte v tomto zákone. Pozrite sa, dve veci sú dôležité. To sú staršie budovy, ak 15 rokov nemôžu sa mladšie budovy, čiže tam, jak ste vyhovorili, pán poslanec, platia nové energetické zateplenie. Musí byť, aby tá energetická hodnota budovy bola dobrá na tej úrovni, čo potrebujeme. To sú už teraz iné stavebné materiály. Jedná sa samozrejme o staršie budovy. Prečo by sme nemali dať možnosť tým starším ľuďom, ktorí majú staršie rodiny domy, aké 15 rokov a môžu sa uchádzať o túto dotáciu? Jedna vec. Zateplia si dom. Nikto mi nemôže povedať, že ten dom nebude energeticky lepší, keď ho zateplia. Samozrejme, aj trvanlivosť tej stavby bude predĺžená tým, že sa to zateplí, má to inú fasádu. Toto je tiež riešenie. Samozrejme, mladé rodiny, nevieme, v akých bytoch bývajú, alebo v domoch bývajú mladé rodiny, ale je s tým skúsenosť, že mladé rodiny alebo mladí ľudia tiež skupujú tie staršie domy, ktoré práve sú odkázané na tento zateplovací systém a môžu sa uchádzať o to, aby si ich zateplili. Samozrejme, toto funguje. Hovorili ste o nesystémovosti, samozrejme všetko je nesystémové, čo sa predniesie v Národnej rade. A musím konštatovať jednu vec, že prečo sme zvýšili, vy ste sa pýtal, no samozrejme, treba mať nejaký projekt a potom sa môže zateplovať. Ten projekt nebol, teraz dáva sa na to, pokiaľ sa dobre pamätám, 800 € a samozrejme môže na základe projektu, nejaký projekt tam musí byť, aby sme vedeli zabezpečiť, zatepliť tú budovu, z toho vychádzajú metre štvorcové a práce, ktoré sa potom samozrejme účtujú. Myslím si, že nie je to zlý návrh, samozrejme je to zjednodušený proces teraz, preto sme to dávali naspäť do Národnej rady kvôli dvom veciam. Je to jednoduchší proces sa uchádzať o tieto finančné prostriedky. Sme si vedomi toho, lebo sú to starší ľudia, mali s tým problém, s tou navýšenou administratívou. Teraz sa odbúralo to, čo sa zdalo z toho vynechať. Samozrejme, tuto vidím možnosť. Na druhej strane, na základe projektu sa zatepluje a vedia tie peniaze zúčtovať štátu, ktoré od štátu dostali. Druhá vec, že domáci zahraniční, také zákon nehovorí, že domáci zahraniční hovorí o domoch, ktoré sú staršie ako 15 rokov. Či to vlastní domáci alebo zahraničí, to my ako neskúmame a myslím si, že to nie je ani dobré, aby sme toto skúmali, pretože každý by mal mať nárok na to, pokiaľ zákon s týmto smerom ide. Samozrejme, hovorili ste o školstve, teraz nechcem sa vyjadrovať, že prečo nejdú do školstva tie peniaze, je to v štátnom rozpočte, my sme zaujali tomu také stanovisko, aké sme zaujali, dať väčšiu šancu a myslím si, že tento rok, budúci rok budeme mať presný prehľad o tom, že ďalej s týmto zateplovaním rodinných domov nebudeme musieť pokračovať, pretože kto chcel, mal na to čas, dostatočný priestor pri tejto zjednodušenej forme, aby sa uchádzal a ostatné podľa mňa už nebudeme na túto vec musieť dávať finančné prostriedky. V krátkosti len toľko verejné budovy. Samozrejme, máte pravdu, pani poslanky, a prečo nezačneme v verejných budovách? Ale verejné budovy vlastní štát a každé ministerstvo. Takže keby sme začali, že ministerstvo dopravy si zateplí svoje vlastné budovy, to bude chcieť robiť ministerstvo zdravotníctva alebo hoci ktoré iné, je to v ich rozpočte, ale toto nie je dané na ministerstvo, lebo keby sme prišli s návrhom, že chceme zatepliť ministerstvo dopravy, poznáte tú budovu a nemáme len tú jednu, ostatné, Nebol by som taký kľudný, že jaká by tu bola odozva na to, že ministerstvo si zatepluje ministerstvo. Neviem, či je to dobré, ale určite máte pravdu, aj tam by bolo treba zabezpečiť, lebo aj to je budova, ktorá má viacej ako 15 rokov a máme ďalšie tie budovy, ktoré by si zaslúžili byť zateplené, aby sme mohli energeticky na tom úsporiť. Ja myslím, že ide o energetickú úsporu a predĺženie trvanlivosti tých budov, ktoré sú staršie ako 15 rokov. Ďakujem pekne. Pán spravodajca, nie, ďakujem. Prerušujem rokovanie o tomto bode programu. Teraz budeme pokračovať prvým čítaním o vládnom návrhu zákona, ktorým sa doplňa zákon